Number 17, Anton's Jukes. But number 21, Edgar's Oldlands. Number 22, Yannis Urniex. Number 23, Joris Gribusis. Number 24, Arthur's Mudelis. Number 26, Tom's Akumelax. Number 27, Juan's Abramos. Number 43, Xandris Rusnitz, Captain. Number 59, Mihail's Kostosevis. Number 69, Yannis Sarcevic. Number 77, Erwin Storstens. Number 84, Andris Wassermans. Number 91, Artis Savins. Number 96, Christos Pukutis. Number 99, Armands Pukutis. Ateras Tomato. And now, home teams. Number 6, Mandus Vasicek. Number 7, Lukasz Blaszko. Number 8, Jakub Blaszko. Number 10, Jakub Koniecki. Number 11, David Koniecki. Number 12, Paweł Dugas. Number 13, Mojmir Veselak. Number 17, Marian Zemen, captain. Number 21, Martin Katlowski. Number 22, Martin Petrocki. Number 31, Filip Konieczny. Number 39, Juraj Kovac. Number 77, Lukasz Rabel. Number 81, Martin Adzyma. Number 88, Jan Seglia. Number 92, Tomasz Kupczak. Number 93, Martin Bogdan. Number 97, Dariusz Szymielski. Rozwodcami są w punktu stretnutki Ola Petersen and Daniel Scott. Referees of this match are Mr. Ola Petersen and Mr. Daniel Skup from Sweden. Internetové připojení pro servery Střižna.cz poskytuje datacentrum Master Internet SRO. Televizní diváci, diváci internetového portálu Střižňa.cz. Dnes budeme vidět v poradí čtvrté stretnutie naživo. Čtvrté stretnutie Euro Floorball Cupu z Košíc. Euro Floorball Cup 2012. Píše zaujímavé dějiny, píše zaujímavé kvalifikačné dějiny skupinovej fázy tohto podujatia aj zásluhou slovenských majstrov. Práve v tomto stretnutí sa nám znova predstavia domáci. Domáci v plnej paráde, pretože favorizované Lievarde, majster Lotyšska,
nastúpi o chvíľu proti domácim florbalistom FBC Florko Košice. FBC Florko Košice, ktorý je strieborný medailista zo slovenskej extraligy mužov. Hale prišlo pozrieť a povzbudiť domácich, ktorí v tejto chvíli prichádzajú na palubovku Haly na Alejovej v Košiciach spolu so súperom Lievarte z Lotyšska. Štyria reprezentanti v domácom a 7 reprezentantov v dresoch Lotyšska. Zaujímavé zoskupenia hráčov jednotlivých kolektívov. Rozhodcami dnešného stretnutia budú Švédi. Švédi so zaujímavými menami. Švédi, ktorí majú skúsenosti na medzinárodnej scéne. Rozhodcami stretnutia budú Daniel Peter, Olaf Peterson a Daniel Skok z Göteborgu. K rozhodcom sa ešte vrátime, povedzme si, s akými číslami jednotliví hráči nastúpia. Najskôr hostia, teda Lotyši, s 9 Kasparas Budelis, 10 Avis Kusik, 11 Artuš Skadíš, 12 Sandris Delvers, 13 Mikus Valpeters, 17 Anton Žux, 21 Edgar Svirtans, 22 Janus Murnix, 23 Juris Grimus, 24 Artus Udelis, 26 Toms Akmeniaulkus, 27 Ivans Abramovsk, 143 Sandris Virsnis, 59 Mihajs Salcevič, 69 Janis Torsters, 84 Andris Wassermans, 91 Arti Savins, 96 Christen Spuklis a 99 Arman Spuklis. Trénerom hostí je Ins Mierniex, manažérom Ains Pukitis. Zaujímavý je aj lekár tohto týmu, tým klubu týmového, tímový lekár Alexandris Matiunis. Ešte sa k týmto ľuďom vrátim. Teraz vám poviem, s akými číslami nastúpia domáci hráči. S číslom 6 Matúš Vašíček, s číslom 7 Lukáš Blaško, s číslom 8 Jakub Blaško, s číslom 10 Jakub Konečný, s číslom 11 Dávid Konečný, s číslom 12 Pavol Dugas, 13 bude mať Mojmír Kešelák, 17 Marian Zemen, 21 Martin Katlovský, 22 Martin Petrovci, 31 Filip Konečný, 39 Juraj Kovač, 44 Martin Bogdaň, 71 Lukáš Janočko, 77 Lukáš Vrábeľ, 81 Martin Adzima, 88 Ján Segľa, 92 Tomáš Kopčák a 97 Dárius Sihelský. Trénerom, ako som už dnes niekoľkokrát povedal, magister Pavol Blaško. Asistent trénera, vedúci týmu Pavol Vrábel, 43-ročný, vedúci družstva a tajomník klubu. Masérom je Marian Ogurčák a lekárom Vojtech Blaško. Uvidíme, čo všetko sa odohrá v tomto veľmi dôležitom súboji, kde je favoritom Lievarde, ale Florko môže prekvapiť. Florko nastupuje v bielo-oranžovej kombinácii, Lievarde v červenej. Rozprával som sa s trénermi oboch tímov pred zápasom, obaja očakávajú kvalitný florbal. Manažér hostí Ainaris Pukitis, mimochodom riaditeľ základnej školy v mestečku s 8000 obyvateľmi, kde Lievarde svoju súťaž hrá, mi povedal, že prišli tu hrať florbal, prišli sa zdokonaľovať, aj keď patria k favoritom, nikoho nepodceňujú. Už sme sa dnes presvedčili v predchádzajúcom zápase na príklade nášho majstra, že udiať sa môže všetko. Treba chcieť hrať kvalitne, hala sa nám zaplňa. Zatiaľ dnes ešte toľko divákov nebolo. Odhadujem niečo okolo 200-250 divákov, že už je v hale a diváci stále prichádzajú. V priemere má Florko na extralige okolo 100-150 divákov. Ale sústreďme sa na hru, pretože zápas začína. Na vchádzovaní huli Martin Petrovci s číslom 22 a už Blaško, Jakub Blaško, pardon, s číslom 7.
Lukáš Vlašku, reprezentant Slovenskej republiky. Prvý faul. Petrovci, ďalší reprezentant. Technik na pohľadanie. A už vidíme, ako sa usadzujú hráči Florka v súperovom bráňacom pásme. Petrovci, pokus o strelu nevydarený. Jevarde prostredníctvo Janisa Salceviča. Teraz už nie, teraz už má loptičku hráč číslom 17. Anton Žux. Jevarde staré tri loptičke. Petrovci. A už je tu hráč číslom 88, Jan Segľa. Nie je to ten hokejista Segľa, známy z košického dresu. Iba jeho menovec. Svižne začína tento zápas. Veľmi svižne. A vidíte, čo chytil brankár konečný. Videli ste, ako hostujúci hráč Mihalis Kostusevč vyskúšal nášho brankára konečného. A opäť je tu Jakub Laško, reprezentant. Chodiaca encyklopédia, florbalu, florka Košice, dáč s tvrdou strelou, s jedenástkou, domáci Dávid Konečný, traja bratia Konečný sú v kolektíve, dvaja bratia Blaškovci. Uvidíme, ako sa bude stretnutie vyvíjať. Zatiaľ mu nechýba vzruch, zápal, ani nasadenie. Švédski rozhodcovia, skúsení rozhodcovia z Göteborgu, nám dobre známeho mesta, prostredníctvom ľadového hokeja, kde sme získali my Slováci svoj prvý titul majstrov sveta. Lepšie povedané, družina Petra Bondru. Pamätáte sa na jeho exkluzívny gól na 3-2. Keď sme porazili Rusov. A opäť domáci v obranom pásme. Petrovci číslom 22. 92 má Tomáš Kopčák. Hráč azda s najtvrdšou strelou na tejto palubovke. 17. Marian Zemen. Úžasný technik. Sledoval som ho na tréningu. Úžasný technik, čo dokáže s loptičkou. A opäť Petrovci. Petrovci Zemenovi. Rozohrávka. Petrovci. Pekný pokus o strelu. Ale pozor na Lielvarde. Lielvarde hrá veľmi účinný, rýchly protiútok. A pozor, aj to bola šanca, to bola šanca. Škoda nevyužitej šanci, príležitosti hráčom Pavlom Dugasom. Veľká škoda, bola to vyložená gólová príležitosť. Dugas netrafil loptičku, aj to sa stáva. Poďme ďalej. So 77. Lukáš Vrábeľ, syn vedúceho mužstva Pavla Vrábeľa. Maturant, ktorý navštevuje štvrtý ročník, chce ich študovať ekonomický smer na vysokú školu. Blaško, Jakub Blaško, výmena so spoluhráčom Jánom Segľom. Opäť Lielvarde, veľmi dobre bránia títo chlapci, vedia čo chcú, prišli vyhrať turnaj. Keď som sa včera rozprával s Pukitisom, už spomínaným manažérom, tohoto mužstva povedal, nemôžeme nechať nič náhode, preto sme prišli skôr, preto sme sa ubytovali v kultúrnom hotelíku, penzióne, v starom meste, v historickom meste. S ubytovaním sme spokojní sme s organizáciou turnaja. Chceme odviesť kvalitný výkon, zatiaľ to potvrdzujú. Florko Košice tiež, Florko sa snaží, lenže Lielvarde odpovedá rýchlymi protiútokmi. Konečný je dobrým brankárom, znova to potvrdil. Rozohrávka spoza vlastnej brány.
so 17. Marian Zemen, technický hráč, reprezentant. Tentokrát ztratil loptu, nemôžu toto robiť chlapci Florka. Môže sa im to vypomstiť. Jelvarde je v akcii. Výborný obranný zásah domácich hráčov. A opäť Jelvarde. Počujete fanúšikov, hostí. Jelvarde, Jelvarde. A domáci divák je ticho. Krásna strela, nádherná strela hostujúceho obrancu Sandrisa Delversa. A už Jakub Blaško. Petrovci s 22. Pozoralo Lielvarde. Petrovci pekne atakoval. A opäť súper. Červených, alebo ak chcete bordovo-čiernych dresov. Tie dresy patria súperovi z Lotyšska. Z mestečka s 8000 obyvateľmi vzdialeného od Rigi 50 km. Z mestečka, kde sú dva základné školy a dve stredné školy. A gól! A gól! Gól! Brankár konečný mal zakrytý výhľad. Jelvarde vyhráva od 6. minúty o gól tým najtesnejším rozdielom. Keď som sa pýtal trénera Pavla Blaška, magistra, učiteľa telesnej výchovy, zástupcu na súkromnom gymnáziu na Užhorodskej počas spolukomentovania prvého zápasu, povedal mi, akákoľvek tesná prehra, priateľná prehra, bude pre nás úspechom, prišli sme sa učiť. Jelvarde je vysokým favoritom, potvrdzuje sa. Veľmi rýchli, chaví útočníci Jelvarde. Bystrí, nenechávajú nič náhode už od začiatku. Dobre sa pripravili na súpera, na domáceho súpera, ale domáci súper nehrá zle. Hrá dobre. Aj teraz je pri loptičke. Ďalšia veľká šanca. Čo tomu chýbalo? Vynikajúci zákrok brankára hostí. Armand Pukitis ukázal svoj postreh, dobrý postreh, ale pozor na Florko. Chlapci z Florka. Netreba mať rešpekt pred takýmto súperom. Treba bojovať. Treba hrať s nasadením tak, ako to do tejto fázy robíte. Jeden gól, vy viete veľmi dobre, vo florbale nič neznamená. A opäť Florko a tesne vedľa. Veľmi tesne vedľa bránky Pukatisa. Strieľal hrač číslom 39. A 39 nosí v domácom týme Juraj Kováč. Opäť Florko. Pau. Rozhodca píska, presný Švédi. Po Švédsku sa hrá vynikajúci florba. Vynikajúci florba. Práve tréner, už spomínaný tréner Pavol Blaško povedal, že sa mu tento štýl páči. A opäť domáce Florko. Kľučka. Za bránou. Martin Katlovský ju urobil. A opäť domáci. Vidíte ten pressing Jelvarde po celom ihrisku. Nenechávajú kúsok voľnej plochy. A opäť, opäť Florko. Čo tomu chýbalo? Strieľal Matúš Vašíček. Zatiaľ Jelvarde bráni veľmi, veľmi pozorne, ale je rýchle a nebezpečné protiútok. A Petrovci pri lopte. Na číslom 22. Krásna strela. Opäť vynikajúci brankár hostí Armand Pukitis. A opäť Florko. V tejto fáze zápasu má herne návrh. Miernu prevahu. Malo niekoľko dobrých streleckých príležitostí. Nezúžitkovalo ich. Dostalo gól.
keď mal brankár konečný zakrytý výhľad, ale to sa stáva vo florbale. A opäť rýchly protiútok. A videli ste, ako tá loptička lietala z hokejky na hokejku. A opäť rýchly protiútok, florka, krása z hora dole. Fául! Úžasný fául do tváre hokejkov. Desiatka, hrač číslo 10, berie si hokejku do ruky. Jakub Konečný, jeden z trojice bratov. Vyzeralo to horšie, ako to skončilo, ale dobre, že to tak skončilo. Nevylučuje sa rozhodca, bol blízko, správne posúdil. Jelvárde kontroluje obranú činnosť. A opäť Florko, opäť veľká šanca. A opäť strieľal hrač číslom 39 Juraj Kováč. Neprekonal vynikajúceho Armanca Pukitisa. Domáca hala je dosť ticho na to, že hrajú domáci. Diváci vedia byť niekedy veľmi nepríjemným ďalším hráčom svojich. V tomto prípade tomu tak nie je. Opäť Florko pri loptičke. Ján Segľa. Ale už Lielvarde. Tie protiútoky sú zdrvujúce. Musia byť... Hráči Florka musia byť veľmi pozorní. Jakub Blaško. Do 77. Lukáš Vrábeľ. Syn vedúceho mužstva a tajomníka klubu Pavla Blaška, už som spomínal, 43-ročného mladého pána, ambiciózneho funkcionára, rozhľadeného funkcionára, pracovitého človeka. Opäť veľká šanca Florka, nevyužitá. Rýchly útok Lielvarde, taký, aký ho poznáme. A pozor! Traja na dvoch, lenže nepresná prihrávka, ťaží z toho Lielvarde. Dá sa tvrdo, ale fair play. Švédsky systém florbalovej hry. Fínsky je technickejší, s hravou hokejkou, ľahkosťou nôh. Tu je fyzické nasadenie úžasné, bojovnosť, chcenie hrať lepšie ako súper. Opäť vynikajúci Konečný, spolu s Petrovcim zlikvidovali príležitosť Lielvarde. Švédi sú blízo pri akciách, nechávajú hre spát. Keď hovorím Švédi, mám na mysli mužov v čiernom, teda rozhodcov. Všimnime si rozohrávku hráčov. Bordovo-čiernych dresoch a opäť tvrdá strela z hráča číslom 91. Artisa Savinsa. Niekoľkokrát Savins vystrelil nebezpečne. Z tej istej parkety, asi to má natrénované. Nemôže to byť len tak z ničoho nič. A opäť Petrovci. A Mariana Zemena. Petrovci. Tvrdá strela vedľa brány. Tu aj trošku smolu Florko. Netriafa bránu, i keď si vypracováva strelecké pozície. A čo trafí, chytá vynikajúci brankár Armans Pukitis. Každopádne veľmi zaujímavý zápas, dovolím si tvrdiť, zatiaľ najkvalitnejší z dnešného dňa. Opäť hostia.
postu Zeus. Krása! Krása brankár, konečný. Krása. Dávid. Artur Skadinž vystrelil s číslom 11. Už ide na lavičku. Na lavičku ide i ďalší jeho spoluhráč. Sandris Virsnitis. Striedanie, preto Lotyši držia loptičku na svojich paliciach, na svojich hokejkách. A opäť Lotyši, výborný obranný zásah. Lorko bolo zastavené nečisto. Jakub Laško s číslom 8, ale pozor, pozor, ďalšia veľká príležitosť Lotyšov. Brankár konečný chytil teraz dva veľmi ošemetné strely súperových útočníkov. A pozor teraz, veľká príležitosť pre Florko. Hráč číslom 21 ju mal Martin Katlovský, vystrelil, ale dosť málo razantne, strele chýbalo aj umiestnenie. Niekedy ani nemusí byť tvrdá strela. A vidíte, vidíte, čo platí na pomalú obranu, dovolím si tvrdiť, veľmi pomalú obranu Florka. A to budú musieť dávať chlapci v bielo-oranžových dresoch. Pozor, Jelvarde hrá úžasne rýchlo z obrany do útoku a na niekoľko prihrávok menením miest robí zmetky v obrane Florka. Filip konečne sa vrátil do svojej svetine. Petrovci a Juris Gribuc zahájili hru po góle, ktorý Florko inkasovalo. Beží nám 13. minúta prvej tretiny. Petrovci. Zemen. Petrovci. Darmo. Hráči Lievarte sa dobre pohybujú, ťažko sa hrá proti takému súperovi. Musí rýchlo strieľať každý jeden hráč. Naša extraliga nie je taká kvalitná súťaž, aby na to boli chlapci zvyknutí. A Florko k nej patrí medzi absolútnu špičku. Spolu s Trenčínom, majstrom. Uvidíme, čím sa predstaví prvý FBC Trenčín zajtra. Jelvarde, pekné spracovanie, ale nepresná prihrávka. Opäť hostia, Erwin Wassermans. Kaspar Smudeli s deviatkou v obrane. A Zemen. Chcel prihrať Petrovcimu. A vidíte, vidíte, ako rýchlo strieľajú, ako rýchlo dokážu strieľať Lotyši. Mikus Valpeters bol autorom strely, i keď nepresnej. Švihom zápestia chcel prekvapiť brankára Konečného, Filipa Konečného. Ešte hrá Jakub Konečný s číslom 10 a s 11-kou David Konečný. Pri lopte je teraz Segľa s 88-čkou, ak dobre vidím. A opäť domáci, Jakub Laško, reprezentant slovenský. A opäť samostatný nájazd útočníka Lievarde. Toms Akmenianus. A opäť Lievarde. Segľa sa chcel dostať k loptičke. Ale vidíte, o koľko sú hráči Lievarde rýchlejší, bytejší. Krásna strela Lukáša Blaška, technického hráča. Bude sa vylúčovať, ruka rozhodcuje hore, držanie ukazuje rozhodca, švédsky rozhodca. A na lavičku si ide sadnúť, na trestnú lavicu si ide sadnúť Lukáš Vrábek.
Lukáš Vrábel, maturant strednej školy. Florbalu sa venuje od svojich 10 rokov a sám si vybral tento šport. Prišiel jeden deň domov pred 10 rokmi a povedal otcovi, videl som šport, ktorý ma baví, potrebujem hokejku. Otec splnil jeho želanie. Tiahol do florbalu aj otca. Tak sa dostal Pavol Vrábel senior florbalu ako funkcionár. Potrebný funkcionár. Slovenský florbal potrebuje každého kvalitného človeka. Potrebuje ľudí, ktorí dokážu spájať, nie rozbíjať. Opäť Bielvarde, tak to robia Bielvarde. Prišli s početným funkcionárskym zastúpením. 6 ľudí s kvalitným lekárom. Spomenul som meno Alexander Matiunic. Je to lekár, ktorý pôsobil počas svojho pôsobenia pri viacerých vrcholových športovcov. Pôsobil pri hokejovom tíme Lotyšska. Pôsobil pri známom šampiónovi Európy, 26 ročnom Viktorovi Ščerbatichovi. Spieračovi, ktorý v superťažkej váhe získal na olympiáde v Pekingu bronzovú a v Aténach dokonca striebornú medailu. Spieračovi, ktorý prekvapil spieračský svet na významnom podujatí v Ružomberku. Písal sa vtedy rok 1974, keď sa Viktor Ščerbatich narodil. Lekár Matiunis je skúseným lekárom. Florbal sa mu páči, preto neľutuje ani jednu minútu, že je pri tomto kolektíve. Páčia sa mu Košice, jeho historické pamiatky. Nedá dopustiť na československý hokej. Pri lotyšskej reprezentácii pôsobil Kladeňák Vojta. A on bol klubovým lekárom reprezentácie hokejovej lotyšskej. Povedal mi, florbal a hokej majú veľmi blízko. Florbal aj hokej sa hrajú v hlavách. I jedno na ľade a druhé na palubovke. Preto som tu, preto chcem vidieť, čo nové priniesol pol rok v európskom florbale. Vidí nové tváre, nové florbalové prvky, taktické varianty, funkcionárske osobnosti. Aj tie skúsené, ktoré sú v súčasnom direktoriáte IFF. Ale pozor na Lielvarde, všímajte si tú techniku. A znova konečný. Ale pozor na Florko, Petrovci pekne nahral. Lenže už je to zabrzdené. Vidíte, ako pekne vykrývajú obranný priestor pred svojim brankárom hráči Lielvarde. Okoľko sú rýchlejší. Ťažko sa hrá s takým súperom. Je to kvalitný súper. Petrovci. Preto treba Florko pochváliť za to, čo produkuje. Tvrdá strela. Tomsa Akmeniauksa. Ťažko sa mi vyslovujú tie lotyšské mená. Treba si na to zvyknúť. Petrovci. Prenechal Marianovi Zemenovi. Znova Marian Zemen, 17-ka, Petrovci z 22-ku, Zemen vystrelil, trafil iba obrancu hostí. Ajvisa Kusinša, ten hráč číslom 10. Ajvis Kusinš. A opäť Florko. Zemen. Jakub Laško. Vymenil si obranný post so Zemenom a Petrovcim. A pozor teraz na rýchle Lielvarde, dvaja hráči. Videli ste tú strojovú kombináciu. Systém ala CSKA Moskva rokov 80. v hokeji. Vtedy, keď hrali slávny Makarov, Fetisov, Krutov a ďalší. Dobre hrá aj Florko, napriek tomu, že prehráva. Nemôžeme chlapcov kritizovať. Robia menšie chyby, sú pomalší, ale vidíte konečného, ako chytá. Skvelý brankár.
podržal několikrát domácí kolektiv. Dá sa mu obe čeliť, takým útokom dá. Vraj Fíni a Švédi sú ešte hbitejší, rýchlejší, famóznejší, bez hokejkov, v myslení, florbalovom myslení, pohybe, virtuozite. Zatiaľ sledujeme veľmi kvalitný súboj zásluhou oboch kolektívov. Beží nám 19. minúta prvej tretiny FBC Florko Košice, Lielvarde, majster Lotyšska, predvádzajú kvalitný florbal. Divák si prichádza na svoje. Divák sa dobre baví, divák sleduje, keď sa tak dívam. Hľadisko je poriadne zaplnené, hľadisko je dobre zaplnené. Odhadujem okolo 450-500 divákov. A pau. Striedanie v domácom kolektíve, hostia ostávajú na palubovke. 0-2 je na ukazovateli skóre, beží nám 20. minúta prvej tretiny. 20. minúta zaujímavého zápasu, ktorý o chvíľu skončí. Jakub Laško pri loptičke zle rozohráva, pozor na súpera a tvrdá strela, opäť konečný. No Jakub Laško by nemal robiť také chyby v obrane, urobil ich niekoľko a zbytočných. Je dosť pomalý, pôsobí na mňa dosť pomalo. Chýba mu reakčný pohyb. A opäť Florko. Seďa pekne nahral. A Pavol Dugac chcel z jednej prekonať brankára, nepodarilo sa. Ozvem sa na začiatku druhej tretiny.
Internetové připojení pro servery Střižna.cz poskytuje datacentrum Master Internet SRO. Městská športová hala z Košíc, znova se hlásíme s internetovým portálom Střižňa.cz, portálom, na kterém jsme viděli teraz číslicu 1000 a něco. Toľko je vás zapnutých, kteří sledujete Euroflorbal Cup, súboj domáceho Florka Košice versus Lievarde, to je názov majstra Lotyšska. Majstra z malého mestečka s 8000 obyvateľmi 50 km vzdialeného od Rigi. Mestečka, kde popri florbale má zelenú a medzi deťmi je hodne jej aktérov, ľahká atletika, tenis. Florko sa ešte viac rozcvičuje. Rozcvičku sleduje vedúci družstva Pavol Vrábeľ. Aj tréner Pavol Blaško. Pedagóg, ktorý študoval v Prešove s našim hokejovým klenotom rokov minulých, Jergušom Bačom. Rozprával mi o tom, ako Jerguš Bača po zisku titulu majstra republiky prišiel ráno do školy. A toto sú švédski rozhodcovia. Olaf Peterson a Daniel Skok, skúsení rozhodcovia, sympatickí mladí muži. Rozprával som sa s nimi, bavili sme sa o Göteborgu, boli účastníkmi hokejových majstrovstiev, keď Slovensko triumfovalo na šampionáte práve vo švédskom Göteborgu. A už prichádza aj Lielvarde, zaujímavý súper, so zaujímavým vedením, so zaujímavými ľuďmi z tohto vedenia. Spomínal som podaktorí, lekára, kolektívu, hlavného manažéra, riaditeľa jednej zo základných, z dvoch základných škôl. A musím spomenúť ešte jednu vec. Záštitu nad celým podujatím prijal primátor mesta Košíc, doktor Richard Raši. V Košiciach sa vie, že sa tu hrá kvalifikácia skupinovej fázy Euroflorbal Cup. Preložme si to na futbalovú abecedu, alebo do futbalovej abecedy. Je to niečo podobné ako druhý najvýznamnejší európsky pohár po Lige majstrov. Víťaz postupuje do finále. Tam už majú účasť istú v budúcom roku majstri Českej republiky, Švajčiarska, Fínska a Švédska. Ale pozor, hľadíme na palubovku, zranený ostáva jeden z domácich hráčov, prichádza tam Petrovci a pomáha na nohy. Dalo sa to horšie svojmu kolegovi z týmu. Svojmu kolegovi s číslom 10, Jakubovi Konečnému. Traja bratia, Jakub Konečný, Dávid Konečný a Filip Konečný, hrajú vo farbách Florka Košice. Hala je pekne zaplnená.
odhadujem okolo 400-450 divákov. Tvrdá strela konečného. Škoda, že nepreklzla brankárovi pomedzi nohy. Nesmieme byť škodoradostní. Armand Spukitis je skvelý brankár. Skvelý a opäť Florko. Petrovci, ale nepresne. A už to využívajú hostia. Lenže opäť Petrovci napravil svoju chybu. Nahráva tvrdá strela a opäť výborný brankár. Krásny florbal vidíme v hale, tu v Košickej hale, na Alejovej ulici. Tu, kde žali úspechy, pred rokmi hádzanári HC Košice. Vozár a spol. Ale aj ďalší, známejší hádzanári. Jeho som si všimol na veľkej fotografii pri vstupe do haly. Ale je pekne vyzdobená zásluhou organizátorov a rozhodne treba pochváliť, ako som to dnes už niekoľkokrát povedal, viceprezidenta Slovenského zväzu florbalu Štefana Tomča, že dal dokopy kolektív takmer 100 ľudí, ktorí mu pomáhali pri poriadaní tohto podujatia. Náročného na precíznu organizáciu, dobre sa počúvali slova direktoriátu IEF, ktorí sú prítomní tu na tomto podujatí na včerajšej technickej porade, keď povedali, dobre ste pripravení, nesklamte v ďalších dňoch, a organizátori sú skutočne precízni. Krásna strela, Segľa strieľal, vidíte, ako to dopadlo. Zemen so 17-kou, Pavlovaný, sekanie a vylúčenie. Už som spomínal, že Zemen, reprezentant Slovenskej republiky, je technický hráč. A Švédi sú citliví na brutálny florbal. Áno, tvrdý, ale v rámci fair play, tvrdý v rámci pravidiel. Tak hrá Švédsko. Preto je im známe, čo je dovolené a čo nie. Zemen. Florko hrá presilovku a opäť Zemen. Petrovci, Zemen. Vystreľ. Jakub Blaško. A lenže hráči Lielvarde sú technicky i fyzicky vynikajúco pripravení. Vynikajúco. Petrovci. Diváci neľutujú, že prišli pozrieť na toto stretnutie. Istotne ani vy, ktorí odsledujete na internetovom portále strižňa.cz. Som sám zvedavý, čo všetko bude publikované v súvislosti s týmto stretnutím. Je tu niekoľko fotoreportérov, ktorí robia jednotlivé zábery. Všímajte si tú virtuozitu. Jakub Blaško a opäť Zemen. Petrovci, Blaško, Zemen, Blaško, chlapci, treba strieľať. A už to počul, Zemen vystrelil, ale nepresne. A čo ide na bránu, chytá zatiaľ vynikajúci Armand Spukitis v bráne Lielvarde, v bráne lotyského majstra. Škoda, že ho zatiaľ Florko nedokázalo. Tvrdá strela Blaška, Jakuba Blaška. Zase vedľa, majú trochu šťastia. Ja už som to povedal v predchádzajúcom zápase, komentovaní predchádzajúceho zápasu. Dobrému aj šťastie praje. Dobrí sú obidvaja. Aj Florko, Jakub Blaško. A opäť Florko. Zlá rozohrávka. Všímajte si tej rýchlosti, štartovnej rýchlosti hráčov Lielvarde. A Blaško, Jakub Blaško, strieľaj, tvrdá strela. Vynikajúci reflex hostujúceho brankára Pukitisa. Už som to niekoľkokrát zdôrazňoval, nie náhodou. Chlapci Florka stoja, pozerajú sa, čo sa deje, čo sa odohráva na ihrisku. Hráč Lielvarde je už tam. Už sú v petici. Presilovku Florko nevyužilo. Prečíslenie zo strany Lielvarde. Jeho hráči netrafili bránu.
A fantastický Filip Konečný. Fantastický Filip Konečný v bráne Florka. A opäť je tu Florko. Jakub Laško. Jakub Laško dáva na druhú stranu svojmu spoluhráčovi. Tomášovi Kopčakovi. Hráčovi s najtvrdšou strelou. Ďalší pokus o strelu, ale po faule, takže sa pískalo. Faul vyprodukoval technický hráč, Jakub Laško. A opäť hostia. Tvrdá strela, vynikajúci Konečný. Vidíme tu skvelých brankárov, vidíme tu skvelých hráčov, vidíme tu rýchle prenášanie lopty z jednej polovice ihriska na druhu. Tak sa hrá moderný florbal. S plným nasadením, plnej rýchlosti. Bez ostychu a opäť perfektný zákrok brankára. Opäť perfektný, chcel sa na neho hostujúci útočník. Už som ho niekoľkokrát nespomínal. Artis Savins natlačiť. Prestreliť ho, nepodarilo sa. Konečný je skvelý brankár, dokázal to znova. Florko nesie sa halou, veľmi silno a Florko to počuje, je tu ďalší hráč pre nich, pre dresy Florka, tak to má byť vynikajúci Konečný. A rýchla rozohrávka, lenže Lielvarde má precíznu obranu, prepracovaný systém obranný. Medzi obranou a dvomi útočníkmi sa pohybuje vždy jeden z bitých hráčov. Túto úlohu teraz robí hráč číslom 43 Sandris Virsnitis. Všimnite si. Teraz je to hráč číslom 26, ktorý prenáša hru na branu a rýchle vystrelil, bez prípravy. Nebezpečne, presne. Ale Filip Konečný pekne zasiahol. Lukáš Blaško s číslom 7, Petrovci s číslom 22. Chce nahrávať, lenže chlapci, nemôžete stáť v bielo-oranžovom oblečení. Ja viem, že sa to od mikrofónu dobre rozpráva. Moderný fotbal si však vyžaduje rýchly pohyb a ešte rýchlejšie prihrávky. Sami sa presvedčíte istotne na videu z tohto zápasu, čo musíte trénovať, ako musíte trénovať. Ak chcete florbalovo rásť a siahnuť raz na špičku európskeho florbalu. Teraz patríme svojimi výkonmi azda do tej druhej kategórie. Taký je neúprostný rating, ktorý vytvára kvalita florbalovej hry. Opäť Petrovci, hráč, ktorý je všade v obrane, v útoku. Ale brankár Pukitis bol proti tomu, aby Florko znížilo na rozdiel gólu. Opäť rýchly protiútok a opäť tvrdá strela. Filip Blaško chytá vynikajúco. A opäť Petrovci nahráva, krásna strela do obrancu. A vidíte, ako to Lielvarde otáča. Už je pred bránou a Petrovci v obrane. Krása, florbalová krása na jednej aj druhej strane. Petrovci stratil loptu. Bol z toho faul. Gólovej šanci, nájazd z polovice ihriska. Rezultát rozhodný u oboch mužov v čiernom. Uvidíme, ako to zrealizuje Lielvarde. Kto zoberie loptičku? Kto bude realizátorom nájazdu? To som si myslel, že to bude technicky Sandris Virsnitis. Sandris Virsnitis, hráč číslom 13. Sandris Virsnitis má šancu zvýšiť na trojgólový rozdiel. Bude proti Filip Konečný? Ja som už spomenul v niektorom z predchádzajúcich zápasov, že najväčším nebezpečenstvom tejto podlahy značky Gerflor francúzskej výroby je pot a voda. Potvrdzuje sa to, ťažko sa to dostáva dole. Je to treba odstrániť, pretože sa hrá rýchlo. Zápas je kvalitný, nechýba mu vzruch, nechýba mu nasadenie. A pozor!
Vidíme nájazd, pomalý nájazd. Filip Konečný dává pozor. A Sandris Virsnitis žiada oslav. Po skvelom góle. Taká strela sa asi ani nedá chytiť. Blízka, tvrdo, presne. Nad rameno. 0-3. 7. minúta druhej tretiny. Vidíte ešte raz, áno, položil si klapákom brankára na zem a potom do hornej časti zavesil. Už čo? Kto vie, ten vie. Taký florbal sa musí divákom páčiť. A opäť Lielvarde. Strelec tretieho gólu s číslom 13. Jakub Laško zaklada útok Segľa. Pardon, Lukáš Blaško s číslom 7. Teraz je pri lopte s osmičkou Jakub Blaško. Mýlim sa na týchto menách, zle je vidieť na čísla. Z miesta, odkiaľ komentujem. Nie všetkých hráčov poznám osobne. Ospravedlňujem sa za niektoré nepresnosti vo svojom komentári. Aj majster Tesár sa utne, hovorí sa. Segľa s 88. Pracovne pôsobí v Prahe. Prišiel iba včera do Košíc. Práve preto, aby posilnil svoj klub v tomto dôležitom súboji. Pred zápasom hala takmer zývala prázdnotou, teraz je z polovice zaplnená. Odhadujem, že tu príjme táto hala okolo 1200 divákov. Tých 500 tu môže byť. Vidia vynikajúci florbal. Zásluhou Florka Košice a majstra Lotyšska mužstva Lielvárde. Opäť Florko. Patrilo by sa, aby skórovalo. Zaslúžilo by si to. A opäť tvrdá strela. Všímajte, čo dokážu títo hráči. Aký presný je švédsky rozhodca. Peterson bol pri akcii. Zapískal. Vysoká hokejka. Lukáš Blaško. Do 77. Lukáš Vrábel. A Segľa. Zrazená strela. A už ide striedať. Náročné na pohyb. Náročné stretnutie. Na rýchlosť, na pohyb, na nasadenie. Preto časté striedania. Lukáš Blaško. Strieda Zemen. Technický florbalový hráč. Kapitán mužstva. Kapitán veľkou myšlienkou pre hru, citom pre hru. Všimnite si na tú presnosť prihrávky, na jej rýchle založenie. Už by to chcelo nahrať pred bránu, ale dobre vykrývajú priestor. Všímajte si ten lichobežník, ktorý robia hráči v obranej fáze, ktorý robia hráči Lielvarde. Nedajú sa roztiahnuť. Každý sa pohybuje v tom svojom nacvičenom priestore. Darmo Lielvarde patrí roky ku kvalitným klubom v Európe. Má veľa medzinárodných skúseností. Dvojmiliónové Lotyšsko je hrdé na ich hru. Florbal sa teší aj v Lotyšsku veľkej popularite. A toto sú dievčinky, ktoré pomáhajú tlmočiť organizačným pracovníkom podujatia. Aj direktoriátu. Aj nám tu pri mikrofóne, ak sa nevieme dohovoriť. A teraz Florko, znova veľká príležitosť. Znova vynikajúci brankár Lotyšov Armands Pukitis. Nebola to príliš vydarená strela, ale veľmi zblízka. A niekedy aj taká vie skončiť pri slabšom brankárovi v sieti. A opäť
so 77. Lukáš Vrábeľ, študent gymnázia maturitného ročníka. Jelvarde pôjde do postupného útoku. Rozostavuje sa, strieda, preto spomalilo hru. Chystá sa udrieť do rýchleho protiútoku. Na hrote je hráč číslom 26, Toms Akmeniaux. Vidíte, ako zakrýva priestor pred brankárom domácich Filipom Konečným. Teraz sa stavia na krídlo, čaká, že mu prihrá jeho spoluhráč, ale nestalo sa. Krásna akcia domáceho útočníka Martina Petrovciho, pekne nahral, nepresná strela. 11. minúta, máme polovicu zápasu za sebou, vidíme kvalitné stretnutie, ktorému, ako som už niekoľkokrát hovoril, nechýba nasadenie, nechýba kvalitné narábanie s loptičkou, kvalitné ovládanie hokejky, nechýba myšlienka, rýchlosť, dravosť, ani divácka kulisa. Samozrejme, také stretnutie by pristalo sledovať viacerým divákom. Treba len veriť, že mnohí sledujú toto podujatie prostredníctvom českého internetového portálu Střižna.cz. Tento portál sledovalo počas majstrovstiev sveta 18-ročných v ľadovom hokeji až 20 000 návštevníkov. Dnes odhadujem, že ho môže sledovať dobrých 1000 ľudí. Mám na mysli jednotlivé zápasy. Hráči sa venujú viac hre, než osobným súbojom. Blažko chcel prehodiť na zemena. A tvrdá strela. Pozorná obrana nadvihla túto strelu. Hráča s číslom 92, Tomáša Kopčáka. Už som spomínal, že jeho strela je veľmi tvrdá. Prebieha nám 13. minúta druhej tretiny. Hráči Lielvarde kontrolujú svoju hru. A znova Lorko Košice. Strela Kopčáková nebola, neskončila v sieti. Pardon, bol to Lukáš Vrábeľ s číslom 77. Lukáš Blažko, Pavol, správne, hráč číslom 91 poslal Lukáša na palubovku. A 91 má Arti Savins. Úžasne živý útočník, rýchly útočník na ľavom krídle. Má svoju parketu, videl som to niekoľkokrát z kabíny, ako si postavil loptičku a triápal. Dobré prostredie v hale, dobrá atmosféra. Ďačné publikum, živé publikum. Jelvarde je s loptičkou na hokejkách. Všetko je premyslené, strojovo premyslené. Jelvarde už neženie všetko do bezubého. A ono ani nehnalo od začiatku niečo do bezubého počínania si. Vidieť umný rukopis domáceho hostujúceho trénera. Už som spomínal Murnieksa. Tvrdá strela. Krásny zákrok Filipa Konečného. A opäť Lielvarde, opäť hráč číslom 26. Toms Akmeniaux. Ale Florko do protiútoku. Rýchle do protiútoku. Tvrdá strela. Všímajte si, ako dobiedza Mihajl Kostusevc.
nedá rozohrávať domácim hráčom. Lukáš Blažko, Petrovci, na veľkom priestore hrá tento chlapec. A opäť Florko, všimnite si, ako im nedávajú hráči Lielvarde rozohrávať. Ako forčekujú, už v útočnom pásme. Lukáš Blažko, opäť sa potvrdilo to, čo som hovoril. Lielvarde, Petrovci, hrá veľmi dobrý zápas. A Lielvarde, ale Lukáš Blažko dobre zasiahol. Súper zdvojuje vo svojej obrane. A všimnite si ten obranný priestor, ako vykrývajú hráči Lielvarde. Všimnite si, ako o sebe vedia. Zdá sa, že oddychová fáza. Vynikajúce spracovanie loptičky. Aj majster Tesár sa utne, už som povedal. Petrovci, nahráva Zemenovi, ten tesne vedľa, míňa bránu. Nabil mu však dobre. Strela bola tvrdá, o niekoľko centimetrov. Nenormálne rýchle spracovanie, rýchly protiútok. A teraz to zopakovalo Florko zásluhou dvojice Zemen. Petrovci triafal, ale nepresne. Pokoľký krát už bielo-oranžoví strieľali nepresne. A keď trafia, je tam vynikajúci hostujúci brankár. Pozor, chyba obrany. Opäť chybil Lukáš Blažko, hráč číslom 7. Je trochu pomalší na rýchlo nohých a hbitých útočníkov Lielvarde. Sledujeme zaujímavý zápas. Tvrdá strela, vynikajúci konečný, famózny zákrok. A rozhodcovia ukazujú, hrajme, hrajme, nič sa nestalo, tak sa hrá ďalej. Divákov to teší. Krása, nádhera Segľa. Škoda, že nepresne. Príliš bol v predklone. Takže nedovolujú rozohrávať hráči Lielvarde Florku. Nenechávajú mu voľný priestor ani na sekundu. Hráči Florka nie sú z našej ligy zvyknutí na taký štýl florbalu. Hrá sa rýchlo s nasadením a hrá sa rýchlo s nasadením už takmer 37 minút. Ďalší fáv domácich hráčov. Zemen pekne zachytil a rýchly protiútok Florka. Krásna strela. Uvidíme, čo vymyslia chlapci v bielo-oranžových dresoch. Segľa. V poslednej chvíli mu tam dal hokejku Janis Njurnieks. Skok rozhodca Daniel Skok v Göteborgu. To je ten, ktorý má na hlave menej vlasov. A je teraz v zábere kamery. A už tam išiel práve spomínaný klubový lekár Aleksandrs Matiunins. Skúsený lekár, známy lekár Lotyšska. Najmä v športovej sfére. Bol pri hokejisto, atléto, spieračo. So športom pochodil celý svet. Dodnes si udržiava kontakty, písomné kontakty
so spomínaným kladeňákom Vojtom, ktorý tam trénoval. Už som to spomínal. 17:32. Toľko času ubehlo v druhej tretine. Lorko Košice, Lielvarde 0-3. Petrovci hrá veľmi dobre. Snaží sa. Aj teraz vybojoval loptu. Lukáš Blažko mu pekne vracia. No čo tomu chýbalo? To si zaslúžilo gól. Nebol. Aj to sa stáva, taký je šport. Krása, vedľa. Ale sú to pekné chvíle. Krásne florbalové chvíle. V tomto stretnutí to si zaslúžuje potlesk, aj keď loptička neskončila v súperovej sieti. Často je športové oceniť florbalový kurz súpera. A hostujúci brankár, vynikajúci brankár. Armand Spukitis s číslom 99 si dáva ošetriť prst. Úžasne profesionálne na mňa pôsobia hráči Lielvarde. Každým svojim počinom, každým svojim pohybom. Sledoval som ich na včerajšom tréningu. Ako prví si zabezpečili halu. Ako prví prišli do haly trénovať. A trénovali dobrú hodinu v nasadení. Tréner domáci, Pavol Blažko, ich tréning sledoval. Úžasne pozorne. A opäť Florko. Jakub Blažko. Zemen. Prasvelá gól! Jakub Blažko konečne pretrhol streleckú smolu Florka a dáva prvý gól Florka. 1-3. Nič nie je stratené. Nič nie je stratené. 1-3. Florko si svoj gól zaslúžilo. Hrá dobre. Hrá s nasadením. Bojuje. Vidíte, ako sa teší aj tréner Blažko, Pavol Blažko. Ešte raz si všimnete, ako pekne, technicky prekonal Jakub Blažko, hostujúceho brankára. Nič nie je rozhodnuté. Petrovci a Lukáš Blažko. Znova Lukáš Blažko. A opäť Petrovci. Tvrdá strela. Tvrdá strela. Úžasne tvrdá a dobre umiestnená strela. Autorom gólu Sandris Delvers, hráč číslom 12. Bola to aj chyba Petrovci, o ktorý sa dosť nabehal, trošku ľahko stratil loptu, aj keď bol v rýchlosti. V tom je rozdiel medzi hrou domáceho Florka a Lievarde. Na lavičke hostí je Živo. Rozhodca Olaf Peterson je s niečím spokojný, vysvetľuje niečo. Niečo sa mu nepáčilo, preto išiel v stolíku časomeračov. Škoda toho góla. Zemen. Nenormálnu sílu majú proti útoku hráči Zlotista. Keď som sledoval ich tréning, všimol som si Segľa vo veľkej šanci. Úžasná príležitosť. Zemen. Jakub Blažko, strelec jediného gólu Florka. Zemen. Znova Zemen. A znova Zemen.
Ale Lielvarde pozorne bráni, ani na chvíľu nepovolí v ostražitosti a v útoku je stále nebezpečné. Jeho hráči sa pohybujú, menia miesta, pýtajú si prihrávky, nabiehajú. O Florku sa to v takých superlatívoch hovoriť nedá. Aj keď hrá dobre na naše slovenské pomery. Ak chceme napredovať vo florbale, musíme sa porovnávať s najlepšími v Európe. Nestačí byť majstrom doma. Je dobre, že florbaloví hráči, funkcionári, tréneri vo florku nezapínajú gombíky na obleku nahého kráľa, ale snažia sa učiť, snažia sa prácou robiť viac. Prihlásim sa vám na začiatku tretej tretiny súboja Florko Košice Lielvarde.
Internetové připojení pro servery Střižna.cz poskytuje datacentrum Master Internet SRO. A mě zhlásíme z městské športové haly v Košiciach na Alejové ulici. Budeme vidět třetí třetinu zaujímavého florbalového souboja Euro Florbal Cupu mezi domácím Florkom Košice a majstrom Lotyšska Lielvárde. Stav po dvou třetinách 1-4 pre hostí. Tak jsem to prečítal. Vysvietenej tabuli tu v športovej hale, pekne vyzdobenej. My sledujeme rozsvičovanie domácich hráčov v bielom, oranžovom oblečení. Na obrazovke nám kamera približuje aj súpera. Delvers, hráč číslom 12. To je hostujúci hráč z Lielvárde, mesta s 8000 obyvateľmi. A Florko sa opäť rozsvičuje. Tréner Pavel Blaško je náročný na seba, ale aj hráčov. To isté súper. Už som spomínal, že pôsobí vďaka plneniu maličkostí, doťahovaniu detailov vysokoprofesionálne. Na každom stupni svojho účinkovania tu v Košiciach. Je to evidentné. Od oblečenia až po stravovanie a občerstvenie. Má zástoj funkcionárov, ale to isté domáci, kvalitných funkcionárov. Jedným z nich je aj Pavol Blaško, ktorý sa teraz rozpráva v prítomnosti vedúceho družstva, svojho menovca Pavla Vrábeľa. Nálada v kolektíve je dobrá, pretože vidíme kvalitný súboj. Kvalitný súboj zásluhou oboch celkov. Petrovci je v stredovom a vedľa švédsky rozhodca Skov. Skúsený rozhodca, skúsená rozhodcovská dvojica Peterson Skov. Aj ona prispela ku kvalitnému zápasu. Priebehu kvalitného zápasu. Vycítila, čo môže dovoliť. Kam až môže uvoľniť úzdu. Úvodzovka pravidlá. Lielvárde má loptičku. To sú hráči v bordovo-čiernom oblečení. Dresoch podobných tým, ktorý hrala niekedy pražská Sparta fotbalovú ligu. Farebnosťou. Ale prenesme sa do florbalu. Do jednej z moderných odnoží ľadového hokeja. Florbalu, ktorý sa rozmáha raketovou rýchlosťou v jednotlivých krajinách. Florbalu, ktorý produkuje Lielvárde tu v Košiciach na vysokej úrovni. Nenadarmo ho favorizovali mnohí. Opäť to dokumentuje. A Lukáš Blaško, nádherný gól! Nádherný gól Lukáša Blaška. Ani minúta neubehla, 2-4, ešte je všetko otvorené. Škoda toho gólu rýchleho na 1-4. V konečnom uštrovaní môže zavážiť. Uvidíme. Nič nie je ale stratené. To bola krásna tvrdá strela a aj brankár takých kvalít
a tím rozhodně Armand Spukidis je, tomuto gólu nedokázal zabránit. V tom je sport krásný, v tom je sport jedinečný. A opět je Elvarde. Lukáš Blaško, pardon, Jakub Blaško. Autorom gólu to Lukáš, hráč číslom 7. Reprezentant Slovenskej republiky. Naša reprezentácia, už som niekoľkokrát spomínal, pôjde v dôročnom decembrovom prvom týždni od 2. do 9. na majstrovstvá sveta do Švajčiarska. Nekompromisný skok. Úžasný rešpekt aj samotní hráči pred týmito rozhodcami, skúsení rozhodcovia. Natáčala rozhovor s predsedom organizačného výboru Košická televízia Naša. Štefan Tomčo pre Košičanov povedal, verím, že neprehráme vysoko, že to bude kvalitný zápas. Mal správne prognózy, správny predpoklad. Ukázalo sa, že mu nie je florbalové myslenie cudzie, funkcionárske myslenie. Analýza. No. Tu sa nedá dlho držať loptička. Hráči Lielvarde sú veľmi bystrí. Myšlienkovoj herne. Petrovci hrá veľký zápas. Tvrdá strela a vynikajúci brankár. Opäť vynikajúci zákrok. A opäť Lielvarde. Koľké také strely chytil tento brankár, ale koľké chytil aj domáci Filip Konečný. Úžasné, úžasné. A opäť hostia v bordovo-čiernom oblečení. Petrovci ako niekoľkokrát predtým je pri loptičke. Sklzla mu loptička z hokejky, aj to sa stáva v tej rýchlosti. A opäť Petrovci. Technicky vynikajúci, vybavený, mysliaci hráč. A opäť tvrdá strela Lukáša Blaška. Zemen prichádza, Jakub Blaško prichádza. Segľa prichádza. Uvidíme, čo prinesú ďalšie minúty. Pozor na takéto loptičky, Tomáš Kopčák. Zemen. Jeden z najtechnickejších hráčov v domácom poletnice. Diváci sa dávajú počuť, ako by vycítili, že Florko potrebuje podporu. Už tlieskajú, bavia sa. Bavia sa florbalom, bavia sa dobrou hrou obok kolektívu. Zemen. Kopčákovi, Jakub Blaško, mladší z bratov, Segľa z 88. Opäť Jakub Blaško. Technicky vybavený hráč. Ale všímajte si tú trojicu bráňacích. Kopčák, tvrdá strela. Zase vynikajúci výkon brankára. Zemen. To by chcelo gól, chlapci. Krásne súboje, krásne momenty. Lukáš Blaško. Časté striedania vidíme. To nasadenie si vyžaduje časté striedanie. Časté striedanie. A opäť súboj. Primantinelli.
tam, kde vidím aj logo mediálneho partnera tohoto podujatia, farebného časopisu Sveta športu. A opäť obranný zásah hráčov Florka. Loptička skončila za mantinelmi. Mantinelmi dĺžky výšky 50 cm. A opäť Lielvarde. Pozor chlapci, bielých, bielo-oranžových dresoch. Tvrdá strela, nad Škoda. Škoda to chcelo gól. To chcelo gól. Vyše 400 divákov, 427 divákov oznámil miestny hlásateľ. Na florbale tu, v Košickej hale, športovej, mestskej športovej hale na Alejovej. 427 divákov. A koľky sú pri internete? Škoda, že túto loptičku nezachytil Petrovci. No to bola tvrdá strela, nebezpečná. Videli ste to sami nakoniec. A opäť Florko. Opäť Petrovci. Ten chlapec je všadiaľ. Tento raz síce nepresne prihral, ono sa to stáva. Lielvarde. Hostujúci hráč Sandris Virsnitis so 43 podržal loptu. A opäť tvrdá strela, ale vedľa. Ivans Abramovs 27 bol autorom strely. To je ten, ktorý teraz napadá Lukáša Blažku. Lukáš ide do krídla na ľavú stranu, čaká prihrávku, nedostal ju. A fau. A fau hostujúceho útočníka. Previnil sa Sandris Delvers. A opäť Zeben. Snaží sa, nemožno mu nič vyčítať. Útočí, bráni. Degľa Favlova. Je ten domáci hrač číslom 88. Všimnite si, ako zakladajú útok hostia. Traja hráči. Zemen. Ale nedostal sa k loptičke. A už je tu Lielvarde. Blažko. No poďme, chlapci. Vysoká hokejka. Pozorný skok Göteborgu. Lukáš Blažko. Ďalší pokus o útok na bránu súpera, ale je tu Lielvarde s odpoveďou. Občas 92. Dále Kopčák. Diváci povzbudzujú Florko, Florko, potleskom posúvajú chlapcov do útoku. Lenže na Lielvarde dnes neplatí ani toto, ani ďalší hráč v podobe diváckej podpory domáci. Ale aj Lielvarde tu má svojich priaznivcov. Škoda tejto loptičky pre domáci. A opäť rýchly protiútok. Úžasne rýchlo. Vedia presunúť hru hostia zo svojej polovice pred súperovú bránu. Kolmicami. Priamočiaro. Nevymýšľajú. Rýchle menia miesta. A rýchle lieta loptička. Úžasný potenciál herný sa skrýva v tomto kolektíve. Disciplína. Sebavedomie.
ale ani Florko nezaostáva. I keď prehráva o dva góly, taký je šport. A opäť škoda, že nenadvihol, loptičku teraz domáci útočník Petrovci. Videli ste sami. A už je tu Lielvarde, ale už sú tu znova domáci a Pav. A znova sa bude utierať podlaha. Znova je tam voda pod popáde. To je nebezpečné. Odborníci tvrdia, v tom je nevýhoda palubovky Gerflor. Palubovky francúzskej výroby. Ale ináč si ju hráči veľmi, veľmi pochvaľujú. A keď som sa pred chvíľou rozprával s viceprezidentom Slovenského zväzu florbalu Štefanom Tomkom z Košic, povedal mi, škoda, že toto neostane tu v Košickej športovej hale po tomto turnaji. Po turnaji na záštitu, nad ktorým prevzal primátor mesta Košic, doktor Richard Raši. Po turnaji, po ktorom jednotliví hráči, tréneri i funkcionári jednotlivých zúčastnených klubov zatiaľ hovoria v superlatíve. Majú na mysli kvalitu stravovací, ubytovací i športových služieb, ale pozor, Florko mal opäť veľmi dobrú príležitosť. A opäť je to Florko, tvrdá strela znova. Florko ostane pri lopte. Je dobré, že sa chlapci nevzdávajú. Jakub Konečný veľmi pekne vystredí. Je dobré, že chlapci bojujú. Zemen prichádza. Zemen s Jakubom Blaškom. To je tá osmička zo 17. Jakub Blaško nahráva. Tvrdá strela, vynikajúci brankár. Ďalšia tvrdá strela, Cegľa strieľal. Zemen rozohráva. Pozor na chyby. Jakub Blaško, mladší s bratov Blaškovcov, v tomto súboji obaja synovia trénera Pavla Blaška. Ťažký zápas. Ťažký zápas pre Florko. Ale Florko je dobre, že sa nevzdáva. Má ešte necelých 10 minút na skorigovanie výsledku, prikrášlenie a možno aj otočenie výsledku. Viem, ťažko sa bude otáčať s takým súperom, akým sú Lotyši. Vedia o sebe, poznajú svoju silu. Opierajú sa, spoliehajú sa na kolektívne poňatie florbalu. S úžasným herným potenciálom každého hráča, kondičným, taktickým. Všetko tu vidíme. Zemen. Zajtra sa je na čo tešiť. Zajtra uvidíme nášho majstra. Trenčín. S Estoncami, ktorí vyhrávali už 5-0. Nemcami. Nakoniec vyhrali o dva góly. 7-5. Taký je florbal. Opäť tvrdá strela bez prípravy. A opäť Florko. Je sympatické, že Florko neskladá zbrane, že búši do svojho súpera. Do útoku velí teraz Lukáš Blaško. Prenáša hru do kúta, do ľavého rohu hracej plochy, ale loptička opustila palubovku, na ktorej sa hrá. Palubovku ohraničenú 50 cm mantinelmi čo do výšky. Opäť Lielvarde. Pomalá rozohrávka ako počas celého zápasu. Trošku uspanie súpera, systém ala FC Barcelona vo futbale. Na Florko to však veľmi neplatí v niektorých fázach. Neby tých niekoľkých zbytočných chýb v rozohrávke, ale o tom je šport, preto padajú góly, tie sa rodia po chybách. Nádherne od
Balkócího nádherně. A opět tento hráč. Teď Blažko. Pískalo sa faul. Pískalo sa faul. Martin Petrovci pekne prečísil niekoľkokrát súper a stále vládze. To je obdivuhodný akčný rádius tohoto chlapca. Obdivuhodný akčný rádius, akým sa tu prezentuje. Obdivuhodné nasadenie. Obdivuhodná chuť do hry. To sa patrí oceniť. Škoda, že netrafil. Úžasne chce. To ste videli. To ste videli v 13. minúte. Raketová rýchlo. Ale rozhodca ukazuje, že hráč s číslom 13 bude vylúčený. Uvidíme, ako to všetko skončí. Hostia sa tešia. Gól pravdepodobne uznaný, ale po góle Pavlovala 13-ka. Ktorú má oblečenú, alebo ktorú má na adrese Mikus Valpeters. Zdá sa mi, že to naznačoval arbiter švédsky. Tak je to 27-ka. Je to 27-ka. Dobre som postrehol. Tak je to 13-ka, 27-ka, dokonca dvaja hráči. Tak je to asi vyšší trest. 6 minút je tam na... ukazovateli skóre. Uvidíme. Stále sa dohovárajú rozhodcovia. Nemáme spojenie so stolíkom časomeračov. Odhadujeme. Videl som ten faul. Úmyselný faul po akcii. Gól však platí. Rozhodcovia jasne ukázali na do stredového kruhu. Rozohráva sa tam nakoniec. Jakub Blažko a hostujúci hráči. Opäť presilovka Florka. 13. minúta nám končí poslednej tretiny. Petrovci. Famózny zákrok brankára. Zemen chcel skórovať. Bol to Zemen. Číslom 17. Petrovci hrá veľký zápas. Bojovník, technik na pohľadanie. Tento ho nabehal. Tento ho narozohrával, napripravoval pre svojich spoluhráčov. Zemen. Kapitán Florka. Zemen, tvrdá strela, vynikajúci zákrok hostujúceho brankára. Znova ďalší. A loptička tento raz odklzla pod hokejkou Zemena. Ale znova je Zemen pri nej, zásluhou Petrovciho. No teraz nevyužil gólovú šancu Jakub Blažko. Bola to pekná akcia Florka. A diváci ju oceňujú potleskom. Stále zaujímavý zápas. 2-5. Zdalo by sa, že Lielvarde sa uspokojí s takýmto výsledkom. Ale nie, stále búši aj v štvorici do súpera. Je na jeho útočnej polovici. Vidíte to sami. Pozrite sa, čo urobil. Pozrite sa, čo urobil hráč s číslom 23.
ktorý toho veľa dnes nenahral, aby sa zrodil ďalší gól. Na prvý pohľad príliš rozdielne skóre na základe toho, čo oba kolektívy produkujú. Florko nehrá tak zle, aby prehrávalo štvorgólovým rozdielom. Urobilo však oveľa viac chýb v obrane a dopláca na to gól. Herne však produkuje v poli slušný florbal. Petrovci znova. Florko hrá presilovku. Šiestý gól dostalo pri vlastnej presilovke. Ja som už na úvod povedal, že ťažko sa bude hrať s takýmto súperom, ktorý hrá pressing. Ktorý vynikajúco bráni a má za sebou vynikajúceho brankára. Ťažko je robiť závery na základe tohoto zápasu, ale pochybujem, že sa nájde ešte kolektív, ktorý by mohol prekvapiť viac. A znova Jakub Blaško, brankár. Bielvarde je už v petici, čiže ďalší hráč má osobný trest. A je to hráč číslom 13. Je to hráč číslom 13, o ktorom som hovoril, ktorý úmyselne fauloval po vsietení gólu. Rozhodcovia to videli. Úžasná sila v protiútoku Lielvarde. Rýchlosť, nasadenie. A ďalšie vylúčenie. Ďalšie vylúčenie. Zbytočné oslabenia. Aj keď vyhrávajú hostia štvorgólovým rozdielom. Šiesta minúta zápasu beží. Znova dvaja hráči Lielvarde na trestnej lavici, na trestných stoličkách. Za fauly. Jeden osobný, zrejme za odvrávanie. Zemen. Jakub Blaško strieľal s číslom 8. A tu na je jeho brat Lukáš Blaško, ktorý fauloval, ale rozhodcovia nechali hrať Lotyšov. Zemen, Jakub Blaško, Lukáš Blaško, Zemen. Zemen, tvrdá strela, vynikajúci zákrok osujúceho brankára. Krása, Segľa, Zemen, Segľa, Zemen, Segľa. Zemen, Jakub Blaško, tvrdá strela, ale nepresná z hokejky Lukáša Blaška. Najskôr strieľal jeho brat, znova strela. Čo z toho, keď všetko chytajú na svoje tela výborne postavení hráči Lielvarde. Rozhodca zastavil čas. Upravujú sa mantinely. A opäť Zemen, tvrdá strela vedľa. Znova hráči Segľa. Zastavený. Domáci útočník. Pavol Dugas fauloval. Držal ruku pri rozohrávke. Ruku jedného z obrancov Lielvarde. Jakub Blaško zakladá útok. Zemen. 17. minúta ubieha. A opäť tvrdá strela Lukáša Blaška. Len do obrany súpera. Zemen, ale pozor, teraz dvaja hráči Lielvarde. A vidíte, ako to dopadlo.
No to by už bola krutá prehra pre hrajúce Florko. Florko hrajúce s nasadením Petrovci. Jakub Laško. Segľa. Jakub Laško, Zemen. Jakub Laško, tvrdá strela, výborný zákrok brankára hostí. Ako už niekoľkokrát predtým. Videli ste, čo urobil hostujúci útočník. A ešte prišlo seknutie zo strany domáceho hráča. Hra prerušená. Beží nám 18. minúta zaujímavého zápasu. Petrovci. A opäť Lielvarde. Pokojne v obrane, rozvážne, pomaly. A odrazu šliapnú na plyn. Raketovo zaútočia, aby prečíslili súperovú obranu. To je štýl hry, ktorý tu produkujú a vypláca sa im. Je to nacvičené. Sledujeme záverečné minúty zaujímavého súboja. Florko Košice, Lielvarde súboja súčasti to. Euroflorbal Cupu 2012 v Košiciach. Opäť Lielvarde. Už sa iba dohráva. Už tu nie je vidieť to nasadenie, aké sme videli takmer počas celého zápasu. Bežia nám posledné 2 minúty zápasu. Posledné 2 minúty stretnutia. Kopčák s loptičkou na hokejke. 18-10. 18-13. V tretej tretine je odohraný. A opäť domáci. Strácajú však. Ale nie. Jakub Laško technicky. Výborne sa uvoľnil. A opäť Lielvarde. Jakub Laško nedvihol loptičku. Snaží sa. Keď človek chce, vtedy mu to najmenej ide. Nie, že to nevie ovláda, to je to vyspelý technicky florbalový hráč. Ale tu musí robiť všetko veľmi rýchlo. Lebo ten priestor zužujú hráči vykrývaním. Z jednej i druhej strany zdvojujú každú jednu útočnú akciu súpera. Vyžaduje si to dobrú kondíciu. Umné chápanie florbalu. Robil som si pre seba štatistiky. 70% chlapcov, ktorí sú na palubovke, študuje. A tvrdo trénuje, tvrdo a poctivo. Ináč by nemohli takto hrať. A opäť rýchly útok Lielvarde, to, o čom som hovoril. Videli ste? Netreba to hlbší komentár. Stačí vidieť jednu, dve akcie, ktoré sa dajú čítať, čo hral Lielvarde. Ale aj Florko nehrá zle. Urobilo viacero chýb v tom nasadení, na ktoré nie je zvyknuté. Ale páči sa mi odvážnosť chlapcov v bielo-oranžových dresoch, že sa pustili do súpera. A ak ich tréner sľúbil, že sa chcú učiť, tak odskúšali to, čo ešte musia trénovať, aby sa zdokonalili. V čom zaostávajú proti súperom zvučnejších mien. A Lielvarde toho má nahratého na medzinárodnej scéne oveľa viac ako domáce Florko. I keď Florko patrí v slovenskej extralíge absolútnej špičke. Zemen 54-55, 59-58, 59, záverečný hvist rozhodcovskej dvojice. Skončil sa súboj Florka Košice, Lielvarde skončil sa výsledkom 2-6. Florko Košice podľahlo teda Lielvarde, prekvapenie sa tento raz nekonalo. A tak vidíme
Záverečné chvíle súboja, ktorý priniesol kvalitnú hru. Nechýbal vzruch, nechýbala divácka kulisa. Ja sa s vami lúčim. Dovidenia, do počutia. Zajtra v ďalších zápasoch. Players will be ordered by Mr. Stefan Tomčo, Vice President of Slovak Floorball Association. The best player of the team Lille Rat is number 13, Val Peters. The best player of the team FBL from Košice is number 31, Konečný Filip.
čo si odnesiete z tohto zápasu do budúcnosti? Mali by sme asi zlepšiť taktickú hru, pretože nebolo to ideálne, ako my si to predstavovali. Ďakujem veľmi pekne. Mikus, yeah. And now we have the best player of Team Newark, and his name is Mikus. Okay, did this match meet your expectations? Yes, we think our opponent was very tough, and so we tried to play our best game, but it didn't work today. And what will you take away from this match to the future and to your next matches? I think this was a big experience for us, and I don't know, just try to play better, and that's all. Thank you very much and good luck. Internetové připojení pro servery Střižna.cz poskytuje datacentrum Master Internet SRO.